Toto je naše koliesko. Na našom koliesku si môžete veľmi ľahko prečítať, o koľko stúpne čistý príjem vašej rodiny potom, ako my zavedieme odvodový bonus. Jednoducho si pozriete podľa toho, koľko máte detí, ktorá časť kolečka, ktorá strana platí pre vás. Povedzme, že máte dve deti, zarábate 800 eur a vaša manželka zarába 600. Vy si teda na tej pologuli, ktorá platí pre rodinu s dvomi deťmi, nastavíte toto pohyblivé koliesko na 800 a tu si odčítate pri príjme vašej manželky 600, že čistý príjem vašej rodiny, čistý mesačný príjem stúpne o 181 eur. My totiž v strane Sloboda a Solidarita sme presvedčení o tom, že najlepšia sociálna politika je vtedy, keď peniaze, ktoré vy zarobíte, necháme vám a necháme vás, aby ste o týchto peniazoch rozhodovali a nie úradníci od zeleného stola. Preto, lebo nie je riešenie, čím viac peňazí ľuďom zobrať a časť z toho im veľkoryso vrátiť. Riešenie je, čím viac peňazí nechať rodine, preto, lebo to je najlepšia sociálna politika.